Družnár je hrotič, ktorý proste vždy všetko dáva do extrémov. Využije každú skalku, každý korenok, z čoho sa môže odraziť. Každá vlnka, ktorá sa dá prejsť manuálom. Proste zo všetkého, čoho môže, si spraví prekážku, aby sa mohol na tom bicykli zabaviť. Dostal som sa k tomu asi pred 15 rokmi alebo 14, čo sme začali jazdiť s mladou partiou chalanov. Ide hlavne aj o to, že sme starší, tým pádom toho času není veľa na to jazdenie, pretože musíme chodiť do roboty, zarábať peniaze, aby sme takisto
proste mohli žiť ten bežný život. Ale keď je toho času trošku viac, tak si ideme určite pojazdiť. Život bajkera je proste jedna veľká komunita všetkých bajkerov. Máme dlhodobo vyhľadnutý proste bar Elefant, kde sa všetci stretávame. Boli tam aj nejaké afterparty po bajkových pretekoch, ako bolo napríklad Snow Derby. Také tie proste úplne spontánne, šialené veci, ktoré sa robili, ktoré sa natáčali. Dneska je tu slopestyling, pozerajú tu na ľudia. Plný fan, nedela večer, chápeš? Pozeraj to, dúfaj, že pozeraj. Chalani, čo jazdíme, martinská reprezentácia. Hovský, ľudia, čo chlastajú, alkoholic. Feťáci. Potom to riadny budík. A rogalisti. Kamionista tam jedu. Bicykel, keď som bol mladší, som bral tak skôr viac ako šport, že videli sme v telke, dávali X Games. To sme boli nabudení aj s Dušanom Antalíkom. Dušan má vtedy 12 rokov, keď sme sa zoznámili, 13. Začal s nami jazdiť na Zdravotnej. Tam prišiel tiež na takom obyčajnom bicykli, najprv BMX-ke, tam ju zlomil na poli. Sme sa zoznámili a potom my sme mali pomaly 17 rokov a jazdili sme s 12-ročným chalanom. Sa nám ľudia smiali, že čo máme za malých kamošov, ale vravíme, že on je najväčší talent tu na Martine. Teraz sa venujem viac tomu vyrezávaniu, začalo ma to baviť, na bicykel už nemám tak čas, berem to skôr ako taký hobby, sem tam sa ideme previesť, ale už máme taký starší chalani po 30-tke, takže už tak nožičky pobolievajú, ale ideme si skočiť aj takú 15-ku stôl. Minul len takto robím cez deň. A iba mi volá Denis, poď, ideme do Kalice, dobre bude. Takže nejdem, veď mám roboty. A nakoniec, samozrejme, bicykel zlomená pačka, tak som odmontoval z mamkyného bicykla, pačku som zobral z toho pevného treku. Samozrejme, bola krátka hadica, tak sme to nejako prepojili eskapaskami. Denis to zrobil a už sme šli jazdiť. Ale bol to asi najlepší deň v tomto roku, čo som si fakt, že dobre pojazdil. Dáme dve jazdy, sadneme si, niečo zjeme, dáme si cigaretku a zase ideme jazdiť. Taký lifeik, taký skôr oddych, relax. Vypnú troška z roboty a z tohto tu na, z týchto ľudí, z tohto stresu. Porobím, idem buď na hole, pozrieť inverziu. Potom sa vrátim, zase porobím, strelím si, alebo idem na bicykel. A tak, taký life životik. Kedy si som robil iba v obchode zavretý. Tak sem tam si strelíš. A tak.
jak to je. Náš pouličný syndikát tu napreduje. Bracho, istote sa pýtaš, prečo sme tak prísni. Štvrtý album venku a my stále tí istí. V celom meste všetky kluby komplet na ruby. Pozdravujem chlapcov, čo si serú do huby. Konečne som späť v tejto vyjebanej hre, pod akorým vidlákom z toho bude zle. Keď idem ja, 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 keď idem ja. Pápovec je mocná, ona spraví či tlak. Pesička hlboká, jak kengurín vak. Toto není pop svojej priebanej telky, ale brutálna masáž, hodte ty želky. Rozmrdá ťa zo zadu ako nadržaný väzeň. Budeš po nej rozfaknutý, jak viedecký rezeň. Po tomto zážitku si môžeš byť istý. Ideme si po zlato, jak naši hokejisti. Keď idem ja, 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 keď idem ja. Bez ochranky na ulicu nemôžem ísť ven. Všade hafo, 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 milióny žien. Drahé auta, akvárium, štietky a špierky. Nechám im sa za úspech, nech vidia som veľký. Rodičom som kúpil z repu naložený dom. Som lovatý a grozím, mám na peniaze stroj. Kalamále, Ústriča, Dom Perignon. Luxusné pobyty na hoteli Permo. Keď idem ja, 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 keď idem ja. Na otvoru ukazujem životný smer. Mám len vyjebanú základku a žijem na pomer. Je to na tebe, brácho, tak kurva sebe ver. Na ceste prekáčky treba mať cieľ. Cieľ, ktorý ti vytvorí cestu. A tak testuj a potom správu zvestuj. Keď dvere otvoríš aj pre iných ľudí, uvidíš to naplnenie, čo sa tebe zbudí. Keď idem ja, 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 keď idem ja. Teraz idem ja tak prsta radšej stranou. Hudba a rýmy vznešené jak baro. Jeden deň Londýn, druhý zase New York. Milujem svoj život, som psychopat jak Bjork. Solárka, fitka a drahý kaderník. Na stage pôsobím jak veľký panovník. Brácho, idem tvrdšie jak tvoj obľúbený reper. Honoráre za týždeň jak darok na tvoj poter. Keď idem ja, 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 keď idem ja. Mafiánske národky a rôzne firemky, pracovníčky, zorky sú moje milenky. Určuje tu trendy a smer mladých ľudí. Som rapový boh, čo ťa k povstaniu budí. Majestátny prejav a štýl, čo nemá nik. Milióny detí, ktoré urobili klik. Klik, krímy, naplnenia vrecká. Toto zo mňa urobili, ďakujem decka. Keď idem ja, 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 keď idem ja. Oh baby, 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 keď idem ja.